Dunajská delta je veľký a zložitý vodný ekosystém s rozlohou skoro ako desatina Slovenska. 82% územia leží v Rumunsku, zvyšok na Ukrajine. Asi 100 km pred ústím do Čierneho mora sa Dunaj rozvetvuje na tri hlavné ramená. Severné Kilíske, ktoré tvorí prirodzenú hranicu s Ukrajinou, prostredné Sulínske a južné Svant George, čiže svätého Juraja. Medzi nimi sa rozprestiera spleť kanálov, jazier, ostrovov a nedoziernych trstinových porastov. Mikroorganizmy a koreňové systémy rastlín vodu v delte neustále filtrujú a tak sa tu európsky veľtok zmení na vodu plnú života. Vstupnú bránu do delty predstavuje mesto Tulča, ktorá bola v minulosti dôležitým prístavom a dôležitým obchodným centrom v regióne Dobrodža. Zaujímavosťou je, že Dobrodžu spájajú so zvyškom Rumunska len 3 mosty cez Dunaj. Tak ešte nakúpiť zásoby na miestnej tržnici a vydáme sa na potulky deltou aj my. Napríklad ja to robím tak, že do zadnej špičky dávam stan. A môžete to dať aj do prednej špičky. Pointa je, že musíte to naložiť tak, aby ste hlavne nemali ťažkú prednú špičku. To je tá najväčšia chyba, budete tlačiť vodu a pôjdete pomaly. Musíte byť vlnu. Ani zadnú špičku, ale to je trochu menšie. Chcete byť neutrálni, pekne, vyvážení. Musíte byť vyvážení predozadne a musíte byť vyvážení aj zľava doprava a ťažké veci dole. To je celá pointa. Ako sa nás teda v takejto blízkej vode. Celý kajak dáte na vodu, nie tak, že vám že máte... Sledujte na to, iba sa dívate, keď necháte špičku na brehu a druhá... V roku 1991 bolo celé územie delty zaradené na zoznam svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Dopadlovali sme do rybárskej osady, kde budeme spať dnes v noci. A je to taký trošku komplikovaný výstup. Opúšťame prvé táborisko a padlujeme ďalej. Dnes by sme mali spraviť 31 km a skončiť v mile 23 v dedinke. Riadny kolos ide oproti nám. Ale všetci kapitáni týchto malých motorových člnov sú veľmi ohľaduplní k nám.
vždy keď prechádzajú okolo nás, spomalia takmer na minimum, aby nerobili vlny, aby sme nemali problémy. A až keď sú v bezpečnej vzdialenosti pred nami, tak zvýšia výkon. Nestretol som sa tu s nejakou aroganciou. Aké je to jazero? Baklanešti Mári. Baklanešti Mári. Budeme volať Baklaža. Áno. Toto napravo sa volá Fortuna, to jazero, do ktorého sme sa teda nedostali. Takže áno, Je krásne. je to, volá sa šťastie, ale my sme nemali to šťastie, no. Takže jedno jazero je Baklaža, na druhé Fortuna. No tam pred nami je krdel pelikánov. Prvý pelikáni v delte, čo vidíme. Wow. Fakt títo pelikánovia. To je úplne neskutočné. Tuto je teraz vidieť koniec tej žabrovky, takže ono väčšinou chytí za ten vrchný hrubý špagát. Je to taký síce historicky zaužívaný, ale veľmi taký ty tam nesi schopný selektovať, vieš, tam tá ryba, proste či je to malá alebo veľká ryba, jednoducho ona ti tam skape, alebo teda keď ju málo kedy prežije, takže oni to berú radom. Rozstredia, čo pôjde na tanier a čo sviňam. Kormorány na strome. A oni si konkurujú, kormorán s pelikánom? Vieš čo, oni si konkurujú len v zemepisnej šírke. Vieš, pelikanti, toto je pre ňoho hraničné teplo. Takže on ti vyššie nepôjde na sever. Takže oni si môžu konkurovať reálne tu, lebo obidve sú to rybožravé predátory. Ale už v Maďarsku nie. Dobre v týchto ramenách je aj to, že sú tu tieto vysoké vrby, takže pekne sa dá padlovať v ich tieni a nemusíš mrhať sily na slnku. Tu je náš dnešný cieľ, dedinka Mila 23. Tak toto je úlovok! Kto väčšieho do podberáku vylovia? Počkaj, idem tam, moment. Počkaj, ja ťa odpaknem. Ešte šťastie, že bolo chyť a pusť. Ja poznám. Mila 23 dostala meno podľa vzdialenosti od ústia Dunaja v námorných míľach. Obyvateľmi Mily sú Lipovania, potomkovia ruských starovercov, ktorí museli újsť do delty pred cárom Ivanom Hrozným pred asi 250 rokmi.
Snáď najslavnejším rodákom z Mily 23 bol Ivan Pacajkin, štvornásobný olympijský víťaz a 9-násobný majster sveta v rýchlostnej kanoistike. Absolútna legenda Delty a Rumunska. Okay, so welcome to Ivan Pacajkin Museum. You have 3 zones to visit. You'll have the treasury tower and there is a small kitchen. Múzeum bolo otvorené v máji 2024 a ponúka prierez jeho životom od detstva až do smrti v roku 2021. Nice to meet you. Have a nice trip. Yes. Now I capsized in this moment. Dneska máme 13 kilometrov. Tak z húru k dobrodružstvím. Biologické okienko. Kotvica plávajúca. Trapa natans. Toto sú plody. Chutí to, volá sa to aj vodný gaštan. Chutí to niečo medzi gaštanom a leskovcom. Keď bolo neúroda u nás na juhu, tak sa toto zbieralo, opražilo sa to, mlelo sa to a urobila sa z toho múka. Je to zdravé, bezlepkové a alternatíva normálnej múky. Tak zo pár ochutnáme. Zelená Viagra. Tu máme provizorné miesto na dnešný bývak. Čo tvoje sestry? Vedia založiť oheň a ja najstaršia neviem. Ja som Takže ty ideš teraz prvýkrát v živote zakladať oheň. Ideme na to. Že se ráno vytratí. A zrazu sa zjavil nečakaný hosť. Počúvaj, medvedík, keď si dáš vysvetliť a pôjdeš preč, tak ti dáme... Nedáme mu nič. Táborisko sme nechali čisté, tak ako sme ho našli. A padlujeme krížom cez jazero. Smer Letea. Toto sa volá kanál Suez. V Sueze je niekoľko typických rybárskych chatrčí. Tieto chatrče sú uplácané z toho, čo je v delte najdostupnejšie, teda trstina a bláto. Na konci Suezu nás čakalo milé prekvapenie, orliak morský, ktorého Rio si prijal vidieť, tak sa mu to podarilo. Tu je krásny. A pristal tam na strome.
Suezom plávame do najväčšieho jazera tejto oblasti, jazera Merhej. Tuto pekne vidno, ako je natiahnutá sieť a smeruje do Zbrše. Týmto dlhým kanálom prídeme až do Letej. Tu sa už celkom zmenil ráz krajiny, už zmizli stromy, zmrzila trstina. Sú tu takéto pieskové duny. Letea je odľahlá rybárska dedina s pieskovými ulicami, kde akoby zastal čas pred desiatkami rokov. Obyvatelia sú tiež prevažne Lipovania, takže dohovoriť sa po rusky tu vôbec nie je problém. Najedli sme sa, ideme na safari. Divoké kone žijúce v Letejskom lese a v jeho blízkosti sú ďalším symbolom delty. Keď po páde komunizmu rušili poľnohospodárske družstvá, nadbytočné kone pustili do voľnej prírody, kde sa im začalo dariť. Aj keď predstavujú riziko pre vzácne ekosystémy, pohľad na ne je nádherný. Marea Neagră cu mare curență vertical, pe fundul mării nu există oxigen. Ja ten výklad skrátim. Pred pár tisíc rokmi bola morská hladina asi o 5 metrov vyššie. Delta sa začala tvoriť až s poklesom morskej hladiny, takže tieto pieskové duny sú vlastne morské dno. Nakoniec sme sa rozhodli zostať tu v Letej na noc. Florin z Mily 23 nám vybavil svojho kamaráta takýto kempingový plácek za dobrovoľné vstupné. Je tam len zámok na kód, na záchod. Jeden záchod, druhý zámok na kód, na druhý záchod. A dôrazne nás upozorňoval, že tieto dvere kempové, že máme zatvárať takto, lebo že potom tam mačky chodia, keď nie sú zavreté. Tak budeme sa to snažiť dodržať. Florin, everything was okay. We closed it. Hrábí vedľa kajakov. Čo tam ešte má? A človek má problém, tu si nevypláva. Jak v Indii. Ty na Slovensku nevidíš. Čaká nás zhruba 20 km posledný úsek do Sulíny. A
A sme pri Čiernom mori.